blядь. By... Molotov, žilo, molotov aj. Pekne. Flešujem za teba hore. Už prešli. Kár. Nie. V záhrade. 3v2. Retake, idem katy. Cargo, I go. Dobre, škoda, že dal 4. 100, 50 a 40. 100, 50, 40! A vy nedáte 4! 4v2! Málo, žolo, málo. Vy ste dementi normálne, fakt! Čo ti jebe, ale? Na čo to... Ty kokot. Žolo, pochop to, že my nemôžeme vyhrať. Chápeš to, dá zla? Nikdy? Ale môžeme to vyhrať. Keby ste tam neletali, ty kokot, jak... Čo? Jak chceš vyhrať? Dá zla mi povedz. Že normálne, že to bolo úplne easy.